Mnoho ľudí má predsudky o šachu, že je určený len pre nadaných, no opak je pravdou. Šach je prístupný každému. Práve tento šport rozvíja logické myslenie, tak ako žiaden iný. V dobe, keď na mnohých školách stále viac presadzujeme memorovanie textov a rôznych predmetov a učenie sa náučných faktov, je dôležité rozvíjať u detí logické myslenie. Šach je nielen skvelým predmetom, ktorý posilňuje koncentráciu, disciplínu a pozornosť, ale môže byť aj súčasťou vyučovacieho procesu. Navrhujem zaradiť šach do školského programu, buď ako povinný, alebo ako voliteľný predmet. Zároveň budem podporovať zlepšenie financovania tohto športu a venovať sa legislatívam vzdelávania, aby sme mali kvalitné vzdelávanie pre naše budúce generácie.